Chceli by ste aj vykončiť vaše projekty úspešne? Máte pocit, že vám váš projekt padá na hlavu? Máte problémy s časom? Musíte riešiť problémy v tíme? Neviete si určiť priority? Už si nemusíte robiť starosti. Nie ste v tom sami. Je tu váš partner Garant Partner Plus. Pripravíme vašich pracovníkov a týmy. Zistíme vaše potreby. Ušijeme vám program na mieru. Zrealizujeme ho zážitkovým spôsobom pod odborným vedením našich empatických lektorov. Dostanete originálne návody, študijné materiály a prípadové štúdie. Spoločne všetko vyhodnotíme. Poskytneme vám konzultácie v priebehu spolupráce aj po jej skončení. Ponúkneme vám naše dlhoročné skúsenosti. Privedieme vás k úspechu, tak ako mnoho zákazníkov pred vami. Aj vy budete končiť vaše projekty úspešne. Objednajte si už dnes kurz z našej ponuky na stránke projektoveriadenie.sk alebo nám napíšte. Vypracujeme vám ponuku na mieru. Prípadne zavolajte, radi vám poradíme.